Oj, konečne ráno. Idem sa pozrieť na povrch, či už skončila apokalypsa. Ako vidíte, zničila mi túto trošku stenu. Idem sa ešte pozrieť sem. Toto mi našťastie veľmi nič nezničilo. Idem teda na povrch. No dobre, sme hore a ideme sa pozrieť, ako je na tom môj dom. Pivnica je síce prázdna z nejakého dôvodu, ale všetko je v poriadku. A takisto je aj môj dom. Ideme sa pozrieť, ako vyzerá povrch. Je tu dosť krvi po zemi. Sú tu nejaké zoschnuté stromy, pavučiny. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá moja bambusová oáza. A ako tak pozerám, je v celkom dobrom stave. Idem sa pozrieť, či tu nie je niečo zničené. A všetko je tu úplne v poriadku. Tak ideme ešte po cestičke. A čo to tam vidím? Aha, to je moja obľúbená reštaurácia. A vyzerá byť dosť zničená. Ideme sa tam pozrieť. No dobre, ideme sa sem pozrieť. Je to dosť zničené. A kto to tu je? Kto je to tu za týmto stolom? Ty, kto si ty? Moc, to je zombík! Ja som není zombík. A čo si? Ty si čierna vec! Ty si čierny zombík! Ja som obyčajný človek a ty tu čo robíš? Toto bola moja reštaurácia. A prečo je zničená? Nebola tvoja. Ale bola. Ja som tu zamestnanec. A tu bol veľký výbuch, bola tu zombie apokalypsa. Počkaj. Ty si ten, čo mi každý deň dával hanojskú polievku? Áno, ja som ti dával. Vždy som ti dával na obed zadarmo tie krevetové špagety. A ako polievku som ti dával niekedy ostokryslo, niekedy ten hanojský vývar. Aha, ja si ťa pamätám. A čo ty tu robíš? Ty si tu prežil celú apokalypsu? No áno, ja som tu, mám tu tento spacák a pod tým som žil, kľudne ťa preveziem, potom to, tu mám sklad tiež trocha zničený, ale ten je hlavne zarastený. Mám tu veľa rýb, tuto už mám prázdne, to som minul a mám tu nejaké aj, mám tu morských slimákov, mám tu nejaké perly a tu mám hlavne ryby. A tu sú tvoje obľúbené polievočky. Mňam, no tak tu som ešte doma nebol. Aha, polievky. Toto je, myslím, toto je ostrokyslá, tuto dole je hanojský vývar a tuto je do polovice ostrokyslá a do polovice hanojská. Sice vyzerajú veľmi podobne, ale sú to iné. Dobre. Ďakujem za jedlo, ja som dlho nejedol, asi 3 mesiace dokopy. Mám ešte 3 upečené lososy a 5 súrových tresiek. No, vieš čo, ja už taký hladný nie som. Čo keby sa išli tu... Ja si dám jedného lososa. Alebo, nie, ja si to radšej odložím na neskôr. A čo keby sme sa išli poprechádzať po okolí, že čo je tu zničené? Môžeme. A ty máš domov? Áno, ja ho mám skoro nezničený. Môžeš ku mne bývať, ak chceš. OK, ja som tu žil a môj dom je tam ďalej, taký zelený. Dobre, poď sa sem pozrieť. Tu niečo úplne nové. Počkaj. Sa chcem pozrieť. O môj bože, kde je môj domček? Ty si stratil domček. Tu je krv. Bolo tu veľa tých zombíkov, nevieš? Ja som sa zvonku ani nepozeral, ale... Myslíš, že ti utiekol ten dom?
To si úplne nemyslím. Podľa mňa mi ho zničili tí zombíci, ale nie sú tu žiadne stopy, to je podivné. No dobre. Myslíš, že tu vážne bola zombie apokalypsa? A nebolo tu niečo horšie? Ja neviem, ale ja som tu žil už desiatky rokov a nikdy som tu nič podobné nevidel. Dobre, ideme sa pozrieť. Bambusová oáza tam je. Jupi. Dobre, prosím, ukážeš mi troška toto mesto? Ja som na to úplne zabudol, ako to tu vyzeralo. No, tak tu je taká... Tá apokalypsa bola približne 3 mesiace. No, tu je taká bambusová, lomeno kaktusová oáza, čo som postavil ešte pred takými 3 A bambus jede. No, ten bambus asi zjedli tí zombíci, alebo ja si to už nepamätám. Ale... A pamätáš si, ty si to možno nevidel, ja som videl, že tu predtým boli zombie pandy, tak tie ho možno zjedli. Aj to je možné. A keď som sem išiel, vieš čo som si tu všimol? Je tu takáto... Niekto strelil nejaký zombík, teda skeletón. To nevadí, nevadí. Potom pôjdeš do môjho domu a tam sa ošetríš. Ale pozri sa sem. Čo je toto? Myslíte, to postavili tí zombíci? To si nemyslím, podľa mňa tu bolo ešte aj niečo horšie. Pozri sa na túto A tabulu. prečo je tu šípka dole? Alebo akože naspäť? Ja sa bojím. No, to je len moje Tu je oáze. mŕtvý koniec, alebo To nie je také. mŕtvý koniec. Máme sa otočiť. Ideme tam alebo nie? No, môžeme skúsiť, ale... mi sa teda Ja by nedá som tam prejsť. radšej nechodil, tam sa nedá ísť. Mi sa teda nedá prejsť. No dobre. Pôjdeme tam možno niekedy na budúce, ale... vyzerá to veľmi zaujímavo. Sa nedá. Nedá. Hm. Ale ja sa aj bojím, pretože... možno tam je nejaká zombie základňa. Je to možné. Dobre, čo by si tu chcel ešte vidieť? Videl si už tie nové stromy, čo sú za tvojou reštauráciou? Fakt? Tam sú stromy, tam sa idem pozrieť. To čo je? To je zombie les? Asi áno. Aj, ja sa toho veľmi bojím. Ale nežier si, budeš prežratý. Nebudem. Je to ostrkystá polievka. Môžem sa ísť pozrieť do tvojho domku? Môžeš a môžem vašu misku vyhodiť do rieky? Nie, tu mi daj, to je tam ďalšie polievky. Nie, to zjedia ryby. Chod si pre ňu, keď chceš. Ja ich zachránim. Mám ju. Dobre, takže toto je môj dom. Môžeš sa naň Máš ho pozrieť. veľmi pekný a vidíš, že si určite bohatý, lebo tu máš zlato. To je on. Taká malá časť môjho bohatstva. Ale toto je prízemie. Neflexi môžeš sa ísť predo pozrieť. mňou. Ja nič neflexím, poď sem hore, ja ti niečo ukážem. A tu si prežíval, Tu. alebo kde? Nie, to ti ukážem neskôr, ale pozri sa, toto je druhé poschodie, mám tu druhý balkón. A poď sem hore, môžeš ísť sem hore hneď. Tak, Tam je povala, alebo Áno. čo? povala, takáto celkom fajná. Tu bude nádherný výhľad určite. Jej! No, Nevidím tam vidíš síce tu. svoju reštauráciu, ale vidím tu tvoje stromy, vidím tam... ale tam vidíme, že ten zombie les skončí, tam možno niekedy pôjdeme pozrieť. Niekedy to možno ísť preskúmať. No, tak ukážem ti, druhej- kde som vlastne prežíval. By sme bohužiaľ teraz už nevideli, kedy si videli môj domček. To je škoda. Môžeš teda bývať u mňa, ja ti spravím izbu neskôr. Poď sa Kľudne môžem bývať na povale. Alebo v pivnici, ja tu mám viacero poschodí. Poď sem. Dobre. Tak, tuto... Tu si prežíval v tejto pivnici? Nie priamo tu. Ešte, toto je príliš nebezpečné. A toto je pivnica, tu budeš mať aj izbu.
záchranná zóna. No, tak to je vlastne taký ukryt. Môžeme sem ísť. Keď Čo tu nemáš trapdoor? Asi mi ho zjedli zombíci. A keď pôjdeš to dole... Boli veľmi blízko u teba. To neviem, či boli, ale nevadí. Tak keď pôjdeš to Troška dole... budem padať. Počkaj, aby som sa nezranil. Ideme sem, ty tu... Máš takto zabezpečené? Ja som nejaký spadol. Ty si sa zabil. Som niekde vonku, ale tak, vieš čo, ja sa za tebou teleportujem. Ale respawnol si sa stať, nie? Áno, respawnol som sa. Dobre, ahoj. Takže ako vidíš, toto je môj... Tu máš nejakú dieru, to je chcené? Nie, to mi zničili skeletóni, dali si to na večeru pred pár dňami. A... Aha. No a toto je teda môj ukryt, kde som žil, takáto jedna izba. Ty si tu krvácal? Nie, to boli také korytnačky, čo mi sem vliezli cez steny, také zombíčie. A ja som ich potom, oni najprv vykrvácali a potom som ich zjedol na raňajky. OK. Neviem, či by som chcel úplne ochutnať korytnačky, ale ak by si mi ešte nejaké pochytal, tak by som mohol spraviť korytnačnú polievku. Dobre, poď sem dole. No a toto bolo... Počkaj, ale tu sa... Tu zostaneme však... Tu sa nemáme ako... To mi zase zjedli tí creeperovskí... A čo máš akože tuto? No, tu som ťažil lávu, ktorú som vlastne neťažil, ale iba ničil. A nemáš nejaký krumpáč? Nemám krumpáč, ale vieš čo? Možno, že sa mi tu nejaký objaví. Hľadám tu takú nejakú čestku, viem, že tu som niekde... Tu je čestka! Aha, tu je čestka! Nie by mali byť krumpáče. 2 diamantové krumpáče, ja si jeden zoberiem, ak môžem. Môžeš? A ja tu vykopem dieru. Ja ho vykopem. To veľmi dlho trvá ten obsidian. Ja som ťa zastával, haha. No, to nevadí, ja to nejako vyriešim. Prečo kopeš obsidián? Ty si mi zobral ten obsidian, že? Čo mi tu padol? Ja som ti ťa zastával. OK, to by mi to malo vyriešiť. Ten trapdoor môžeme položiť sem, to je jedno. Ale to je veľmi pekný. Teraz. Dobre, tak ešte, čo by si chcel ísť preskúmať? Inak počkaj, ako sa vlastne voláš? Ja som Argoňák. Počkaj, čo? Veď ja som Argoňák tiež. Mám také isté meno. Počkaj. Ty sa... Ale to je moje priezvisko, ty si Nek Argoňák? Nie, ja som Argoňák Nek. Teda tak? No. Ja som... Ty si môj bratranec? To si úplne nemyslím, keďže si mi 20 rokov servíroval hanojský vývar, ale... čo už. Počkaj, ale môj bratranec sa volal Argoňák Nek. Asi si istý, že to nebol tvoj prapradetko? Nie, môj bratranec sa volal Argoňák Nek. Počkaj. Ja som svojho bratranca nevidel, odkedy som mal 2 roky. To bolo 50... Ty si Argoňák Nek. Áno, máš pravdu, od 2 rokov sme sa nevideli. Teda ja som mal vtedy len jeden. Mne to hovorili rodičia. Ja som župan Argoňák. Takže my sme vlastne bratranci. Dobre, takže tam môžem zbiť. Nemôžeš, prosím, ale dobre. Ja si to pamätám, ty si aj ako malý okolo mňa furt obskakoval, čo robíš aj teraz. Prečo občas lietáš? Ja nelietam, ale len veľa skáčem. No dobre, chcete niečo robiť, alebo len poskakovať? Tak, viac si povieme na budúce. A tuto na tomto rebríku sa s vami lúčime. Bumba, bumba, adios. Bum!